natáčam nové video. Ja viem, mnohí z vás si teraz poviete, hej, čo mi to tu ide vyprávať nejaký komár, hej. Nejaký olidajka, hej, čo vyváža celý deň baby v Porsche Cayenne. Ale nezabúdajte, že to ľudia ma dotlačili do parlamentu, áno. To nedošiel v centre mesta benzín, vystúpili 4 ľudia a dotlačili ma priamo pre ten parlament a povedali: Boris, ty to dáš, ty si iný ako ostatní finančníci, čo ich ženy vysedávajú celý deň u zubára, iba preto, že je to drahé. Ty máš skúsenosti, ty si trávil 3 roky v Thajsku, hej? Ďalšie 2 roky si trávil na Miami, hej? Potom rok si trávil na Sri Lanke. Minulý víkend si trávil v Tatrách. Teraz trávim Big Mac, napríklad. Áno? Tu veľa neplaníkov, aj Kiska mi napíše, nechce sa na to radšej vysrať s prepáčením. Nechce robiť niečo, čo ťa baví a čo vieš. Tak som sa ho opýtal, a ty prečo nejdeš nafotiť kalendár pre Head & Shoulders, čo? Prečo? Mark Duška mi napíše: Boris, sme kamaráti, ale si pre mňa fašista. A to mi povie žena, čo má hlavu vybúchanú ako automaty v Rimavskej Sobote. To mi povie žena, čo je jej tvár mala viacej duševných bolestí ako Rocco Siffredi kvapavky, hej? Ma tu idú podceňovať, že tu ja verím nejakým hoaxom, ja vôbec neverím nejakým hoaxom. Ja napríklad sa poznesem na takom videu, kde islamisti rozbijajú Panenku Máriu. No čo, tak hodili o zem Panenku Máriu. Ste sa nezamysleli nad tým, že bola možno bravčová tá panenka? Že to nechceli jesť, tak to proste hodia na zem. Ale poďme k faktom, áno. 11. september, teroristický útok, hej, teroristom vypadol pas, hej. Ďalej Charlie Hebdo, teroristom vypadol pas. Teraz zase v Paríži vypadol pas, hej. Buďme radi, že na Slovensku vypadol len Marian Grexa, zo Slovensko má talent, áno. Ale netreba to podceňovať. Videli ste vy niekedy islamský adventný kalendár? Nie, že? Ale ja som ho videl. A poviem vám, 1. december čokoládový samopal, hej. 2. december brokovnica pre maloletí, hej. 3. december nejaká koza oblepená granátmi. 23. kytica s dynamitom a 24. december Ježiš zbičovaný kozmodiskom priamo pred falafel pubom. A ja sa nemám bať. Keď náš minister obrany nakúpi väčšie hlúposti ako Paris Hilton na dojazdoch. Čo rozpočet tejto krajiny je horší, ako keď sa IČčko z Košíc skladá na účet v podniku. Ja sa nemám bať. Nie. Preto treba stavať ploty tak, ako stáva Maďarsko plot, tak ako sa stáva Rakúsko plot. A ja vám poviem kvôli čomu. Kvôli čomu som založil aj Zmerodiny, a vám poviem kvôli čomu. Je to kvôli krtkom. Vy strašne podceňujete tých krtkov. A viete prečo? Pretože to krtko vám viac rozjebe záhradu ako automaty rodinu. A na to netreba zabúdať. Boh s nami, Slovensko.